ありがとう。
Gracias. Vas a repetir. Ти ще там рода чи? Чи спаше ти? Писал, но се дам да писам чу. Що е? Prerenatu, Gelo Mange Andre Kačmica. Thank you.
Thank you.
dceru, Kristínku, Užara v Lavlaku. Užara v Lavlaku? Thank you.
milé, jak ďábel. Yeah.
Thank you.
sa najprv, vieš. No, aj to bojilo aký prihovor? No, ako sa aj môžeš, no. Máme tu prvú pesničku, prvú požiadača, aby ho dočak týc, jeho narodenina, takže nech sa páči. Yeah.
Thank you.
sebou ulici. Nech mi teplo, aby som rád. Stalo se to.
fanúšikov, ktorí nás kúkali na Extrém Bar vysielaný naživo. Ďakujeme Dušankovi, takisto by sme si to mohli zaskúšať, zahrať. A chcel by som vám ešte jednu pesničku. Za 3 týdne sa to stretne. A končíme teda. Za 3 týdne sa to stretne. A za 3 týždne sa tu stretneme. Takže, ľudia moji, už čo skoro. Dušanko a Dominika, ďakujeme.